Takže vás tu vítám, jsem Ondro Mihály. Přišel jsem vám povedať něco o české Java User Group, CZ Jack. Mnohí to asi poznáte. Nevím, kolik z vás boli, alebo se aspoň dívali na nějaké video z našich nahrávok. Poměrně dost. A ostatní, někteří snad aspoň počuli to jméno. Který z vás robí nějaké developer meetupy u seba vo firme například? No, celko rozumné množstvo lidí a verím, že ostatní aspoň o tom trošku uvažují. Java User Group je vlastně jako taký developer meetup, ale nie vo firme, nie u vás, jako tam, kde pracujete, ale vlastně v nejakých neutrálnych priestoroch. Dosť často Java User Groupy aj vo svete organizujú vlastne nejaké firmy, ktoré tam pozvú ľudí zvonka, ale nie je to viazané na tých zamestnancov nejaké firmy. Je to hlavne nejaká komunitná aktivita, kde má vlastne prístup každý, kto má záujem. U nás v našom prípade je o Java a JVM jazyky, ale sú rôzne iné UGI, User Groups, Google User Group a podobne. Alebo sa niekedy volajú často úplne ináč, ale sú to vlastne, tá myšlenka je tá istá vždy, že je to nejaká komunita ľudí, väčšinou to, tam sú nejakí organizátori, ktorí organizujú eventy a potom tam ľudia chodia, niektorí častejšie, niektorí menej často. Nám sa darí to aj nahrávať tie prednášky, aspoň v Prahe, takže je to potom prístupné aj pro ľudí mimo Prahu. A okrem toho jako sa snažíme budovať aj nejakú komunitu, nielen tie prednášky, ale vlastne aj nejak zapojiť ostatných ľudí, ktorí sa nemôžu na tých prednáškach zúčastiť, alebo aby to nebolo len o tých prednáškach, tak máme Facebookovú skupinu, LinkedIn, ktorý je LinkedIn hlavne na to, ako aby sa oznamovalo tie nové stretnutia, ale na Facebooku sú občas nejaké diskusie, ľudia tam zdieľajú nejaké informácie, zaujímavé články alebo informácie o iných aktivitách, ktoré neorganizuje Java User Group. Máme aj Slack, ktorý momentálne nie je moc aktívny, ale ak máte záujem diskutovať o niečom, čo sa týka Javy, tak sa tam zapojite a nadúďte nejakú diskusiu. Java User Group obecne je, vlastne nie je to len vec, ktorá je u nás v Česku, ale vlastne po celom svete. Sú to dobrovoľné organizácie ľudí, ktorí majú nejakú viac či menej organizovanú zložku, buď sú to proste úplne voľné združenia, ktoré raz za čas nejak vytvoria nejakú udalosť, alebo sú to až niekedy úplne organizované až právne entity, ktoré majú nejakých sponzorov, majú nejakú štruktúru, nejaký board. Takže sa to môže líšiť od tých úplne malých voľných združení až po fakt ako skoro firmy, neziskové organizácie. A tých Java User Group je po celom svete pomerne veľa. To je taká mapa, existuje stránka, kde sú nejakým spôsobom ako vlastne vylistované všetky z nich. A to je tak ako pre prehľad, kde všade môžu byť a proste koľko ich asi je. V skutočnosti vlastne každá tá Java User skupina je nejak ako samostatná, ale existuje aj Slack, na ktorom som ja napríklad, kde sa zúčastňujú tí lídi, tí ako zástupci Java User Group a môžu si vyzmieňať nejak informácie, prípadne niekto, kto chce prezentovať, robiť nejakú tour, testuje proste v nejakom regióne, tak sa tam ohlási, že budem v tomto regióne tu a tu, chcete, aby som prišiel na vás Java User Group a urobil prednášku. Takže o toto sa snažíme pritiahnuť nejakých prednášajúcich so zaujímavou témou, zároveň ako spojiť tú komunitu, aby aj tá komunita nejakým spôsobom mohla si vymieňať informácie. Určite máme záujem o to, aby prišli aj ľudia vlastne len tak sa ponúkli s nejakou prednáškou, s nejakou zaujímavou témou, prišli niečo povedať, nemusia to byť nejakí perfektní rečníci, ide skôr o tú komunitu podeliť si tie informácie. Nebýva to moc často zvykom, ale ak ste nad tým niekedy uvažovali, že máte niečo, o čom by ste sa chceli podeliť, tak ako teraz si tu podeláme sa so svojimi skúsenosťami a má to niečo spoločné s Javou, tak neváhajte ma kontaktovať a proste prísť na ten Java User Group, urobiť nejakú prednášku. Okrem toho máme teda webové stránky a tak ďalej. Ja ukážem tú ukážku tu, ako vypadá naša nová stránka, je to nasledovník pôvodnej stránky java.cz, čo z rôznych dôvodov proste nebolo možné udržať tú doménu.
Takže momentálně nám to běží na doméně JUG.cz, JUG.cz. Okrem toho je teda ta facebooková skupina, na všechno se dá dostat z té původné stránky Java User Group, tam tu funguje mi to, takže tu jsou prostě všechny ty odkazy na ty věci, na ty kanály, které používáme. Je tam RSS-ko na blogy, Facebook, LinkedIn, ten Slack a potom odkazy na videa z těch našich nahrávok. No a konkrétně v Prahe, já teda vedem tu skupinu v Prahe, tak tam máme přednášky na malé straně na fakultě matematicko-fyzikální fakultě UK. A ty přednášky nahráváme, čo je dobré pro těch lidí, kteří nemůžou přijít, alebo i pro těch lidí, co by si to chtěli potom pozrieť dodatočně. Je to zároveň zaujímavé aj pre tých prednášajúcich, hlavne pre niekoho, kto to chce použiť ako promo, tak ako nám sa tým pádom podarí sem dostať ľudí, ktorí by ináč, hlavne zo zahraničia, ktorí by sem ináč nešli proste urobiť prezentáciu pre nejakých tých 20-30 ľudí, ktorí nám tam prídu. Ale s tou nahrávkou potom ako je to pre nich zaujímavejšie. Tak toto tam vypadá u nás, robíme to teda na prednáškové miestnosti, na univerzitě. Trošku jinak to vypadá, tu jsou ještě ty nahrávky, jako vypadají ty stránky, které máme. Některé ty nahrávky jdou přes firmu Slides Live, kterou nám sponzoruje náš sponzor, která k nám chodí a nastaví si kamery a všechno. Potom, když máme nějaké online aktivity, tak ty zase nahráváme přes Zoom a podobně, tak to dáváme na YouTube. Potom trošku jinak to funguje v Brně, tam zase to robí jiní lidé, s kterými jsem já v kontakte. Já snažím se udržovat takovou tu celočeskou komunitu, aby jsme to nerobili úplně každý samostatně a řešili ty problémy všechny samostatně, takže momentálně se snažíme víc kooperovat. A oni to zase mají tam tak, že se scházejí zase v úplně jiných prostorech, nějaké hospodě, v nějakém klube, kde mají projektor, tak jako my tu, akorát, že mají tam hned na druhé straně bar, a jdu si tam prostě, každý si tam dá nějaké pivo a tak. A je to také komornější. No a co jsem teda vzpomenul, tak se nám darí jako zháňat aj těch přednášajících do zahraničí. Kludne. Jako bylo plánované, najprv jsou ty důležité věci a potom ty méně důležité. Takže darí se nám zahrnout i v Prahe, i v tom Brně přednášajících do zahraničí. A je to i kvůli tomu, že vlastně aj já mám aj kontakty, chodím na nějaké konference, účastňujem se prostě těch diskusí s ostatními Java User Groupami. Takže vím se nakontaktovat na lidi, kteří jsou potom ochotní sem přijít. Takisto lidé v Prahe tam to momentálně vedou, lidé z Red Hatu, kteří těž podobně jako já, mají kontakty. Čo je potom zaujímavé vlastně si vyměňat ty kontakty, že když oni přitáhnou někoho do Brna, tak ten člověk je ochotný vlastně zajít do Prahy, lebo pro nich to je malá vzdálenost, takže teda se nám podařilo takto zohnat člověka z Oracle z Ameriky, který vlastně přijde jeden den do jednoho, druhý den do druhého Java User Group. Takisto z domácí scény máme kontakty na lidi, kteří buď přímo pracují s Java, alebo mají vlastně informace z prvé ruky z Oracle alebo z Azulu, alebo jsou to zajímavé firmy, jako je JetBrains, Avast, Red Hat, které mají tu velké pobočky a vlastně dokážeme z prvé ruky získat informace. Potom samozřejmě chodí se prezentovat i jiné firmy, které robí něco zajímavé a pošlu nám přednášajících. No a v neposlednom rade občas teda sa mi podarí přesvědčit někoho, aby přišel aj z té komunity, aj to jsem a některých lidí jako pozýval, keď jsem viděl, že je tam něco také fakt zajímavé pro nás, pro našu tu skupinu, tak jsem mi volal, abyste přišli, prostě hlavně, keď jste v okolí v Prahy, že můžete přijít, tak je to určitě zajímavé aj vidět, jako lidé přímo pracují s tím, protože zase na jedné straně ty řečníci jsou zajímaví, ty zahraniční, a na druhé straně většinou jsou to lidé, kteří propagují nějakou technologii, jsou to nějaký evangelisti, ale nemají ty reálné zkušenosti z té produkce. A toto je vždycky nejcennější a to se nám jako to se snažím vlastně tam získat lidi aj z té praxe, aby přišli hlavně z té naší komunity a podělit se o tom, co funguje, co nefunguje a tak dále.
Plány do budoucnosti máme také jako trošku ambiciozné zapojit viac firmy. Toto se snažím já v Prahe. Máme rozjednané věci, jako aby se tam ty stretnutia dělali na viacerých lokalitách v Prahe, aby pro někoho, čo je dostupný například juh Prahy, ale nie je to centrum, tak aby se dostal raz za čas do té lokality, tam, kde mu to je bližšie, aby tam boli tie prednášky. A zase pre niekoho, kto je v inej, kto sa pohybuje v inej lokalite v Prahe, tak aby sa mohol dostať, keď sa tam niekde koná tá prednáška. A tú spoluprácu Praha-Brno som už spomenul. Tam sa snažíme momentálne urobiť nejakú právnu entitu, aby sme mohli aj spravovať napríklad nejaké financie, čo my teraz nemáme žiadnu právnu entitu. Takže vlastne sponzorík všetok je taký, že sponzor zaplatí priamo nejakému dodávateľovi napríklad občerstvenie alebo to video. A snažíme sa o to, aby nám mohli poslať aj peniaze, ktoré môžeme mať na nejakom účte nejakého združenia a plánovať, ako si ich podelíme medzi Prahou a Brnom. No a na záver by som vás teraz chcel pozvať na naše stretnutia a minimálne sledovať, čo sa tam deje, poslať nejaký feedback, nejaký nápad na to, čo by ste tam, ako, kvôli čomu by vám stálo za to prísť na tie stretnutia Java User Group. A prípadne, keď chcete aj prednášať, tak máme od sponzora JetBrains možnosť vám dať licenciu zdarma. Takže snáď to vás trošku presvedčí sa na tým zamyslieť, či by ste sa nechceli prísť podeliť o skúsenosti, ktoré máte. Tak na záver vám ďakujem za pozornosť. Neviem, či už som asi prešiel čas, ale rád sa pobavím o Java User Group cez prestávku, cez obed a tak ďalej.